Dobrý deň, vítame vás z ďalšieho nového videjka Big Friends a budeme natáčať GTA Grand Theft Auto Vice City. Keď tak, teraz si dám cheat na zbranie. Už mám čety, ako vidíte, môžem meniť zbranie, takto. A keby niečo, tak môžeme aj čety napísať, ak si pozriete naše video. A čety je veľmi viacero, ideme ukradnúť auto, ako vidíte. A keby môžeme si dať aj najrýchlejšie autočet, alebo pozerajte, vyskočím. Ubralo mi to život, áno, ako vidíme, tak môžeme dať cheat na život, aspirine, ako vidíme, máme ho už plný. Môžeme dať aj vestu, protection, ako vidíme, už máme aj život a tak. Mimochodom zbranie, čo som si čítol, ak chcete vedieť, no tak professional tools. A keby niečo, no tak to bude aj pod videom napísané. Tie čety, môžeme ísť aj do vody. Vieme aj čet, ako urobiť z auta loď. Môžeme ísť aj na rampu, ako vidíte. Ideme zeskočiť. Takže teraz sme spadli, ako vidíme, bude orať auto. Necháme sa takto. Potom môžeme urobiť chat napríklad na iné oblečenie. Zmením sa, počkajte prosím. No, ako vidíte, som zmenil oblečenie. Ak chcete vedieť tento chat, tak je to il_lance. Sú to anglické čety, keby ste mimochodom nevideli alebo nepamätali, bolo by to buď na našej stránke pod videom Big Friends, alebo si dajte do Google cheaty na GTA Grand Theft Auto Vice City. A to bude asi všetko. Ako vidíme, idú po mne policajti. A ešte neviem, čo by som vám také ukázal. Asi tu, ako urobíme z auta loď. To by som vám mohol ukázať. Ideme do vody, pozerajte. Vidíte, mimochodom je to Seavers, bude to aj na našej stránke. Čety, čo som použil, budú na našej stránke alebo na videu pod videom, alebo ako som povedal, na stránke do Google cheaty na GTA Grand Theft Auto Vice City, alebo aj keď nemáte, prosím vás,
GTA Grande Auto Vice City, ale pozrite si to a môžete to pozerať, bude to viac natočené. Teraz to točím sám, kamarát to nie, a budeme točiť aj s kamarádom z Big Friends, no tak budeme točiť aj druhé díly. A toto točíme prvý, a tak sa prosím vás pozerajte na ostatné, ktoré tam budú. Dávajte nám prosím lajky a odbery a také. Prosím vás, a ak by vás zaujímalo, tak to prosím vás povedzte alebo oznáňte svojim druhým kamarátom. Ešte čo by som vám takto mohol ukázať, je, že dáme chat, aby sa tu všetci byli. 3x FIGHT, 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 FIGHT. Ako tu uvidíme napríklad nejakú skupinku, napríklad túto, pozerajte, idú dva ľudia, možno sa začnú byť, alebo keď nie, tak som to zle napísala, skúsme ešte raz. FIGHT, FIGHT, FIGHT. Takže chat je hotový a ako vidíte, že sa tu bijú ľudia, môžu byť aj vás, a vidíte, už išla byť aj mňa, vyjadzujú vás aut, a keby ste tie čate nevedeli, alebo fakt, tak je to pod videom, popis, alebo na tej stránke, aké som povedal, môžeme aj z boku strieľať. Ako som už povedal, bude to pod videom na stránke Cheaty GTA Grande Auto Vice City. A ak by sa vám to páčilo, dajte lajky, odbery a kontaktujte svojich kamarádov. A teraz si predvedieme takú malú ukážku, ako budeme, policajtov. Ako pôjdu po nás policajti. Dáme si zbraň. Ako vidíte, už ide po mne jedna hviezdička. Ešte vám to zblížim, aby ste uverili. Mám malý život, tak dáme chat aspirine. Vidíte, už máme stop. Tak ak by sa vám to páčilo, prosím, kontaktujte kamarádov. Vidíte, už idú po mne dve. A tak to bude, nevieme, vidíte, už idú po mne policajti, to je asi všetko. Toto je také nepodarené asi, ak by sa vám to nepáčilo. Už idú po mne 3 hviezdičky. Ako vidíte, prosím vás, kontaktujte svojich kamarádov o tom, ak sa vám to páčilo. A budeme točiť aj ďalšie diely. Tak prosím vás, kúkajte Big Friends videa, máme ich tam viacero, dajte si náš kanál Big Friends, budú tam videa. Tak ďakujeme za to bolo všetko. GTA Grande Auto Vice City. Čaute, Big Friends.